teraz na úvod maturitného večierka vám zahrá naša kapela pod vedením Peťa Nekolného Pochod študentských légií. Kapela? A dva. Pozri, Beďar, zvonica, kostol, radnica, všetko na svojom mieste. No, chceli to už presťahovať. Nechali to vraj len kvôli tebe. No, toľké roky, len vziať tašku a môžeme ísť. Aha, aha, pán Jelička už vynáša cedule a otvára krám. Slečná Tereska zase polieva muškáty. Prehliadka mesta bude zajtra od 2. do 6. Prestan sa jašiť a poď. Áno. Veďa, pozri. Aha, pianina. Prosím, to piano je vaše? Prepáčte, hľadáme pána Nováčka. Mal nás tu čakať. Abiturientské stretnutie. Srdečne vás vítam, páni. Pán Nováček má práve pohreb. On umrel? Je práve naopak. On s každým pohrebom mladne. Každý jeho pohreb je slavnostná udalosť. Zborový spev, recitácia. Ľudia chodia do krematória ako do národného. Ja som Bambásek, Jarko, Bambásek, kvarta B. Keď ste boli v Oktáve, ja som bol v karte. Nekolný. Pán Nekolný, vedúci študentskej kapely. Srdečne vás vítam, pán Nekolný. Indias, teda Pitner. Doktor Pitner. Pán doktor, srdečne vítam. Srdečne vítam. Nech sa páči sadnúť, láskavo. Počuj, Bambásek, ano? Pokoľkej prichádza vlak od Pardubi. Čakáme ešte Šandrocha. Ja príďal pán Šandro. No. 12.05, prosím, no. Pán Nekolný. Môžeš mi tykať. Vylúčené, to by som si nedovolil. Oktávani boli vždy páni, prosím. Aha. Ja, prepáčte, povinnosť, recepcia. Pardon. Je, už tu mal byť. Mal by si sa ísť prejsť. Nechcel by som, aby Ado chystal ďalší pohreb. Ako to myslíš? Tak ako vravím, ukáže sa mu na oči, trafí ho šľak a môžeme ísť do keľu. Šána bol môj najlepší kamarát. Bol, kým si mu neprebral dievča. No, Vary sa preto nebude celý život paprčiť. Šána? Ten sa bude hnevať ešte aj 5 rokov po smrti. Ten som ťa spomenul, tým sa na mňa nevrhol. Rozný chlap. V domove si s ním vôbec nevedia rady, pije, provokuje, dokonca kradne. Do mesta ho vôbec nepúšťa, už bol trikrát na pozorovaní. Počkaj, čo si mu o mne narozprával? No čo, že ťa vnúčence zamykajú do špajzy, to ho trochu potešilo. Teba zavreli na záchode. Len raz, ale mal si vidieť ten tanec. Rozkopal som misu,
strhol rezervuár a vytopil 4 poschodia. Vtedy som sa ešte smel rozšuľovať. Tak zober sa a choď, nech ťa tu nevidí. Ne, ja počkám tu, naša. Nepočkáš. Zatajil som mu, že tu budeš, inak by som sa vôbec nedotiahol. Povedal som mu, že si ťažko chorý, na hlavu. A vieš, čo mi povedal? Aspoň bude o jednu potvoru menej. To ti povedal? Hej, a dvakrát to zopakoval. No, bude mi to musieť povedať do očí. Pindias! Ja mám vysoký tlak, 5 atmosfér. No tak sa upokoj. Nemôžem! Chceš mi všetko pokaziť. Ale nechcem. Lebo túto akciu som vymyslel ja. Áno. A to ty neznášaš, lebo si musel byť vo všetkom prvý. Bol to tvoj nápad a ja ho vysoko hodnotím. Tak ma nerozčuluj, ja zmizni. Ne, počkaj. Zatni si. Kým to si nevybavíš. Nazdar. Šána, ahoj. Tak už si tu. Ako sa máš? Ahoj. Ty jak chceš? No, z radosti, že ťa vidím. Ako si mal cestu? Vlakom. Vlakom, to je zaujímavé. Čo som mal s parníkom? Ty máš ale fóry. A čo, riaditeľka ešte sa hnevá? Vyhodnotili ma ako najlepšieho športovca domova dôchodcov. Nevral. No, v pľúvaní do diaľky a vo vrhu žemľov do živého terča. Nepôjdeme na pivo. No, ty tam ale pekne vyvádzaš. Inak sa nezabavíš, sami šibnutí, všetci nad 80. Prečo si tašiel? Z hlúposti. Veď si mal vlastný byt, nie? Čo som ja všetko mal? Nepôjdeme na pivo. Nie, razí z teba ako zo žumpy. Ja fasoval som rum na cestu a na guráš. Myslel som, že máš choré obličky. No a čo? Prečo slopeš? Aby bola psina. A čo tak fukoceš? Mám zapchaté cievy. Už mi to funguje len na voľnobeh. No, a cigaretu nemáš? Nefajčím. Tak iba aspoň na pivo. Ja nesmiem. A ty nám chceš dirigovať, no to bude veselé. Neboj sa, to bude trák. No, a kto hrá na klavír? Kto? No, Pindias, pochopiteľne. Preto som ho vzal so sebou. Chudák, už trochu osprostieva. Ale na klavíri to ešte zvládne. Pindiasom nehrám. Tak to mi nevrám. Ja sa nesmiem rozšuľovať. Ja ti to vysvetlím. Stručne. Šán, človek musí vedieť odpúšťať. Nemusí. No nemusí, ale mal by. Prečo? Prečo? Preto, aby bol lepší. Aby bol lepší, no. Nechcem byť lepší. Mne to takto vyhovuje. Tak buď aký chceš, ale maj krucina, aspoň trochu pochopenia. Tak dlho sme sa nevideli. Od nášho posledného abiturientského stretnutia prežilo 25 rokov. Prídu všetci, čo sú nažive. Vidíš, už som zase rozšúlený. Nie som na nikoho zvedavý. Možno je niekto zvedavý na teba. Napríklad Kurandová. No, nepamätám. Ona sa pamätá, pýtala sa na teba. Jo, polepšovne sa na mňa pýtajú každý boží deň, 4 baby naraz. Šána, mne na tej kapele strašne záleží. Keď ma odviezli s druhým infarktom, povedal som si, umrieš, chlapci si na teba ani nespomenú. Tak som si povedal, ak sa z toho dostanem, zorganizujem niečo veľkolepé, aby ste na mňa vy, beťári, nezabudli. S Pitnerom nehrám. 2 mesiace lietam, zháňam ľudí, noty, adresy. A ty mi chceš povedať, že nebudeš hrať? Budem, ale bez Pitnera. Ale bez klavíra sa hrať nedá. Nebudeš hrať bezo mňa. No, najradšej by som kričal, vrieskal, ale ja nechcem pomrieť v hotelovej hale. Ja som ťažko chorý človek. Vlastne som mal byť už dvakrát mŕtvy. Povedali to Zaťovi, že som odsúdený. Tak by si mohol vyhovieť poslednému želaniu. Prosím ťa, v mene všetkých spolužiakov, Šána, zostaň. Pitnerom nehrám. Tvoje posledné slovo? Predposledné. Pán Šachroch! Pán Šachroch, srdečne ma zvítam. To je kto? Babázek. Jarko, Babázek.
Ja som vám totiž držal šaty, keď ste bežali tie slávne preteky krížom cez mesto a zvíťazili ste dva razy za sebou. To sa už potom nikomu nepodaril, pán Šandro. Bambásek, kvarta B. Jarko, Bambásek. A ty si čí? Bambásek, Jarko, kvarta B. Ja zvaný Bimbas. Bimbas! A ty si nám napamätáte, pán. Šandro, to som teda nečakal. Vždy ste boli náš vzor. Vždy sme vás obdivovali, pán Šandro, ako ste vtedy rozhodali ten najväčší zvon na počas Márie Kurandovej. Všetky hasičské zbory prifrčali. Ako by celé mesto bolo v plameňach. Horí, horí, horí. Ešte dnes na to s chlapcami spomíname. Dovolíte fotočku? Pardon. Ďakujem. Malý formát, 6 korún, veľký 12 korún. Máte nejaké želanie, pán Šandro? Koňaček, vínečko, kávičku. Stoličku. Stoličku, prosím, nech sa páči, stoličku. Mne tam sem si sednem. Dobre, dobre, sadni si. Tak, ja, kurok si pohodlne. Áno. Babásek ti príde si je pivo. Veľmi rád. Peďar, no. Je pravda, že som tie preteky vyhral? Prisahám Bohu. No sa nepamätám. Takže zostaneš? No podľa toho, aké tu budú mať pivo. Ďakujem ti, čau. Peďar. No? S Pindia som sa nerozprávam. Nemusíš sa rozprávať, stačí, keď budeš hrať. Sadneš si k nemu chrbtom, vôbec sa na ňo nemusíš pozrieť. Tu je moja ruka. Radšej pourguj to pivo. Už letí. Ja šal tou kutímskou branou, dívali se dvě panenky za mnou a volali Šandroku, ty náš starej divoku. A volali... Šandro... Hulmarku? Pamätáš sa, ako si sa učil po švédsky, čo? Na povale si našiel starú konverzáciu a podľa nej si sa naučil po švédsky. Pamätáš sa? Nie. Ale áno. Bol si nešťastný, že sa nemáš s tým porozprávať, preto si mi tú konverzáciu daroval. Spomínaš si? S niekým si ma pletiete, pane. Ale nepletiem, nepletiem. Pamätám sa, všetko si pamätám. Dobre i zlé. Všetko. Zaviažem ti topánky, keď sa nemôžeš zohýnať, áno? Rozviazané ich mám náročky. Ahahaha, aby si sa nemusel večer zdržiavať, čo? Veľká otrava každý deň robiť to isté, rozvezovať, zavezovať, zavezovať. Mňa zase občas nebaví chodiť, ustavične dávať jednu nohu pre druhú, ale má to asi nejaký hlbší zmysel. Človek musí stále dopredu, či chce, či nechce, nech už príde kamkoľvek. Ľavá, pravá, ľavá. Vraj ti v hlave haraší. Keď chceš vedieť, do jesene som bol ešte v zamestnaní. Kto ťa tam vodil? Mňa nenahneváš, som trénovaný, mám 4 vnúčence, každé iné a všetky po mne. Tvoja familia ma nezaujíma, tvoja osoba ešte menej, aby bolo jasné, chcel som sa prvým vlakom vrátiť späť. No tak prečo nejdeš? Beďar vravil, že to s tebou každú chvíľu rakne. Tak som si povedal, že si na to počkal. A ja som si myslel, že čakáš na Marušku Kurandovú. A ja na ňu čakám, vieš? A ja nemôžem zabudnúť. Najmä na jar. Mala rada porchy. Spomínaš si? Nemal by si sa hnevať. Čo je, čo je, čo je, Čana, kam ideš? Čo si mu spravil? A nič som mu nespravil. Tak toto bolo naposledy, zapamätaj si to, prepáč, Čana. Plzeň, dvanáctka, kapelu mi rozbíjať nebude. Ja som chcel... Ticho! Háci, víňa sieru, ty sieru. Čána! Ahoj, Čána! Salve! Salve! No,
Salve. Prepačte. Karisime. Prepačte, mal som dva pohreby a jednu zámenu. Poplietli to v nemocnici. Namiesto Štepánka nám dodali neboštíka holého. Kým som to dal dohromady, boli dve preč. Je, máš nádherné zuby, Šána. To je cudzina, čo? Ale studené pivo by si nemal piť. Ani nič horúce. My musíme všetko pekne vlažné, kamaráti. Dobre pohrísť, veľa spať, často sa smiať a na budúci rok pobežíme všetci krížom cez mesto. Ja ti bolo čo poviem, Šána. Stop! Kde budeme ubytovaní? Moment, nejaký Lexo. V 27. bol štvrtý v pretekoch Praha po Debrady. V lani bežal Viechovice a dobehol až na Václava. Ani si nevšimol, že prebehol cieľ. Ale ješ prečo, Šána? Lebo je to ohromne veselý človek. Tak vidíš, bývať chlapci, bývať budete v hoteli. Písal si, že budeme bývať u teba v dome? Keď ja tam už nebývam, Vavrušová ma vyhnala. Ale to nič, chlapci, mal som z pekla šťastie. Prvého muža umučila. 2 roky sedel priviazaný na stoličke, stále jej chcel zdúchnuť. A v ktorom hoteli budeme bývať? Tu na izba číslo 220, dvojpostelový apartmán s prístielkou, kúpeľňa, telefón, rádio, ranejky do postele. Lobran, v chudobinci dostávam kávu s rožkom. Vieš, čo tu stojí káva a taký apartmán? 240 plus 50 prístielka. No tak, 300 za deň. No, počkaj! 150 klavír, lebo budeme musieť cvičiť. 3150 bez jedla. No tak, za tie peniaze sme sa mohli stretnúť priamo v Monte Carlo. Vážený, ja som zásadne proti. Ale daj hlasovať, Beňa. Daj hlasovať. Koľko ľudí príde? Neviem, dostal som do ruky len list od Kurandovej. Bolo to rekomando. Ostatné listy Vavrušová spálila. To je taký jej koníček. Keď sa rozzúri, musí vidieť oheň. Spálila mi aj maturitné vysvedčenie a na podniku potom tvrdila, že nemám vzdelanie. Koľko listov spálila? Neviem, to nepovedal. Ale musí povedať. S ňou sa nedohodne, človeče. Listy ti spálila, z domu vyhnala, máš maturitu. Váži 80 kíl v košeli. A to sa vraví, že láska k jedlu rastie z lásky k ľuďom. Prdlajs. Ona tučnela z nenávisti. Kým si doplietla sveter, 2 razy sme sa pohádali a už sa do neho šla. Neznášala dve veci. Keď som s ňou nesúhlasil, rozumiem? A keď som s ňou súhlasil, to mi žralo nervy. Tak som sa dal k pohrebnej službe. A neľutujem, chlapci. Odhalil som tam najväčšiu pravdu života. Narodíme sa a umrieme. Ešte, že si nám to povedal. In silvis resonam dulcia carmina. In silvis resonat dulce carmen. Dulcia carmina. In silvis resonat, in silvis resonat, dulce carmen. Prosím páni, ako ste sa rozhodli? Vidí, je to slnečná izba. Veľmi krásny výhľad na mesto, pane Korn. Výhľad je v cene? Pravda, že izba s balkónom. Berieme ju! Prvoha, Beďar, kto to zaplatí? Ale ty. Ja! Ja to zatiahnem, chlapci! Chceli mi ju zobrať, keď ma odviezli do nemocnice. Všetky moje úspory. Zaťko ju už mal v stole. Ani nečakali, kým dodýcham. Tak som im povedal, všetko utratím. Poriadne to rozkrútim, rozádem. Ja to budem platiť, chlapci. Za vás, za všetko. Peďa, dal by som si kávu s rumom a jedny cigarety bez peťa. Berieme. Tak v tom prípade si vás odfotografujem pekne po kope. Pán Šandro, trošku dozadu. Počuj, pán Básek. A nafotíš mi celé abiturientské stredy. Ó, bude to pre mňa veľká čest, pán Nekolný. Tu ručičku? No, tak. Áno. Chcem sa dívať objektívu pekne, optimizmus, úsmev, všetko.
Ďakujem. Už ma zase naháňa. Raz za mesiac ju to pochytí a musí mi vyznať lásku. Ak ma tu nájde, máme pohraní. Asi ťa svojím spôsobom stále miluje. Svojím spôsobom, to máš pravdu, človeče. A kde sú chlapci? Neviem, Beďar sa horí a Šána. Ado, prosím ťa. Čo? Čo píše Maruška? Maruška, kurva, už sa nemôže dočkať, teší sa na teba aj na Šánu. Bola na operácii, ale už je doma prekrásny list. Rád by som si ho prečil. Človeče, tá ti má sloh ako vančura. Počúvaj, buď požehnaná láska na veky vekov, že vnúkáš nádej aj na sklonku nešťastí. Mohol by si mi ten list požičať? Počkaj, Pindos, ja ti ho prečítam. Taký list musíš čítať nahlas so správnym prednesom. Radšej by som si ho prečítal sám. Poď. Láska na veky veku. Ja ti to schváľujem. Žij, dokiaľ si nažive. Na svete je fúra úžasných vecí. Stačí sa len rozhliadnúť okolo seba. A ja sa pozerám. Pozerám sa a vidím, jejda, ty máš hnedé škvrny na rukách. To je zlá funkcia pečenia. Ja ich mám na tvári, ale mne to nevadí. Holím sa naslepo, aby som si hneď z rána nepokazil náladu. Ja, každé prebudenie je malé narodenie a z toho sa človek musí radovať pindia. Čo je s vami? Chlapci! Čo? Kde sú stojani? Čo je to za bordel? Kde sú stojani? Ado, čo chceš? Čo chceš? Vyčaj mi ten list. Aký list? Čo ich máš 50, keď sa tak hlúpo pýtaš? Ty myslíš ten od kurandov? Požičil som ho Pintasovi, vypýtal si ho prvý. Človeče, on ju Marie ešte stále ľúbi. A čo máš tie čierne handry? Čo ti takto zomrel? No? Púl krábe. Spadol z lešenia. Zaujímavý osud. Po celý život nič nerobí. Všetky režimy premarodil. A týždeň pred penziou bádza je koniec. Čo sa vyškieraš? Ty som optimista. No, v starobinci sa tiež jeden vyškieral. Bol debil od narodenia. Keď vidím, čo všetko sa mi mohlo stať, radujem sa, že sa mi to nestalo, rozumieš? Dosť bolo táranie, priatelia. Sadnúť, pripraviť sa. Dnes to musí byť lepšie. Kapela a doma. Aká Hermína? Vavrušová, moja družka, čo ste jej povedali? No, povedal som, že tu nie ste, ale ona tomu neverí, už sa vidí. Veďar, ak ma tu nájde, máme po muzike, som jej dlžen 12 tisíc. Tak sa niekam schovaj. Chlapci, ona ma odvedie, zničí. Ale sa preto nebude schovávať ako zlodej, môžete sa dohodnúť. Dohodnúť, ty si dobrý človeče, skúsil som už všetko, dal som jej peniaze, nedal som jej nič, čítal som jej básne, hodil som po nej tanier, všetko mám. Už ide! Na básek, sadni si k base. K base nie, to by bolo nápadné, ja vás budem fotografovať. A my konverzujeme, chlapci, Šana. Pani, prirodzene, pani, pokojne. Čo? No, no. Čo povieš, Šána? Ja, jedlo je idiotský zvyk. No, zvyk je zvyk, ale kaviár je kaviár. Nechcem sa vám do toho miešať, páni.
Ale kaviár pre toľkých ľudí, to vás bude stáť strašné peniaze. Ja robím natierku z nepravého kaviáru a nikto to ani nezbadá. Vezmete dva ikráče, očistíte ikry, rozmiešate s vareným žltkom, pridáte más, cibuľu, prisolíte, prikoreníte a máte kaviár za 8 korún pre 8 ľudí. Pán Peter, trošku doľava by som... A vy tiež, pán Bambás, toto u mňa nie je nejaká fotografia. Sedia vám tu ako na futbale, páni, postavte sa. Poďme. Rýchlejšie. Sadkajte si. Vy sem. Tak, sadkajte si. Takto ručičku. Vy ste kapelník, vy sa postavte sem a s dovolením ja si vezmem basu. Áno, basu, basu. Tak, basek. Tak, a môžete to. Áno, sem sa díva do objektívu pekne. Pekne úsmevček by som prosil. A je to. Tak, a máme fotografiu ako do televízie. Jej, aby ste tomu rozumeli, totižto môj prvý muž bol umelecký fotograf. Vavruža syn, ale v 32. sa položil. Začal fotiť akty uprostred krízy a to zničilo. Adolf ešte neprišiel? Neprišiel. Ale príde. On istotne príde. Teším sa na toto stretnutie už od jary. Rada by som tu na ňoho počkala. A to dnes nepríde, robí nadčas. Áno, v krematóriu, prosím. No? Stratil sa mu neboštík. Už dva dni ho hľadajú. Čakali by ste zbytočne, milostivá pani. No, akáže milostivá pani. Ja som Hermína Vavrušová, pôvodom z Kročehlav. Dolfi, vás už iste informovali, viete, my sa na staré kolená stále schádzame, rozchádzame. Je to ducho láska. Ale v trafike mi povedali, že ho videli, ako vošiel sem. Len si zaskočila, hneď zase odbehol. Áno, ja ako vietor, hneď tu, hneď tam, vieš. A mne nemusíte hovoriť. On si vám sadne do vlaku a hýbaj do Plzne. Alebo do Turnova. Myslí si, že tam niekde na ňo čaká šťastie. Z Plzne si priviezol Kliešťova z Turnova chryb. Čo vám povedal, keď prišiel? Povedal... Čo to povedal? Vyňa z Šána. Že pôjde domov. No. Len čo nájde neboštíka. Pum, krávka. To, že povedal. Áno, áno. Mŕtvolu, pum, krávka a potom rovno domov. A vy ste pán Nekolný však. Myslela som si, že ste väčší fešák. A Dol mi vravil, že ste boli najhorší žiak v triede. Nic si z toho nerobte. Ja som prepadla v druhej mešťanke a teraz som vedúca. Ale kto by to o vás povedal? S tými husťami vyzeráte ako majster... majster... kúpeľník. Tak Dolfi tu nie je. Verím vám, hoci niekedy sa predo mnou skrýva. Ale ja si ho nájdem. Odkážte mu to, páni. Dovidenia. Áno, dovidenia. Ešte 5 minút a začne dirigovať. Alebo strieľať, už len kulometejší. Vidíte, chlapci, a ja som s ňou žil 9 rokov. Pardon. Ďakujem. Tak ja idem. Kam? No, jedna tým kaviár. Frére Jacques, frére Jacques. Dormez-vous, sonnez le matin, ding-dang-dong, ding-dang-dong. Výborne, páni, ako zavolali včas. Mrkni sa. Áno, ja budem strážiť, páni. Tak, koniec zábavy, priatelia, sadnúť, pripraviť sa, kapela a dva. Pozadu. Pletie takt? Šermuje rukami ako baletka? Čo
tu vystrájaš? Nie si v dome umelcov. Tak ešte raz, priateľ, ako za mladá. Ľahkosť, rytmus, elegancia. Kapela. A doma. Drži melódiu, šána. Tak si odsadni a nezdržuj stále. Nech si presadne on. Kam sa má s tým pianínom presťahovať? Na námestie, odtiaľ ho bude počuť akurát. Tak ja tu nie som nikomu na zábavu, priateľie. Rád by som zdôraznil. Ja mám o tretej kremáciu. Tiež by som raz zdôraznil. Každá minúta nás stojí 50 halierov. Zrátal som to. Už sme pretárali najmenej 2,50. Tak ty si odsadni. Ty sa ovládaj. Ja môžem ísť aj vedľa, aby sa túto súdruh mohol čím viac rozťahovať. No tak to nebola fér poznámka, Šána. 4 koruny. Ja som pripravený. Uchytiť, čo sa dá. Ale... Ospravedlňujem sa, páne. Počkaj. Na týchto okolností nemôžem čúšať. Ale neblázni. Vypil 3 piva a 2 rumy. Na ročky ťa hecuje. Prepáč, ja znesiem veľa, ale všetko má svoje medze. Keď niekto zredukuje svoj vzťah k ľuďom na urážky a provokácie, je to smutné, ale dá sa to ospravedlniť. Keď ale surovo a hrubo rozviazanými topánkami šliache po životnom priateľstve, vážený, prepáčte, to sa ospravedlniť nedá. O čom to hovorí? Že máš rozviazané topánky. Ja si krucinál zaviaž a ideme. Ty dobre vieš, o čom hovorí. V akom si priateľstve? Mohol by si mi to bližšie vysvetliť? No, keď budeš triezvy, potom ti to poviem. Na čo mi to napíš? Pekne do posudku. Ako minule. A pošli mi kopiu. A nezabudni pripísať, že som nenapraviteľný buržoázny živel a že mi to vyhovuje. Súdruh! Šána, ty si somár. Indias! Súdružský či kritický? Súdružský. Tak to má byť. Stoj, kam ideš? Na pivo. Takže končíme. Počkaj! Toto je vážna vec. Šána sa urazí. Ja som ho nevinná. Ani ja nie. Je to úbožia, nemá ani na cigarety. Nemá nič, nemá nikoho. Žije ako opustený pes. Skoro v obličkou. A ako sa tešil. Veď nechcel prísť. Ale prečo? Kvôli tebe, lebo vedel, že to takto vypáli. Tak to nestoj. Hýbaj za ním. Boli ste predsa kamaráti, nepíň. No, tak dobre. Ospravedlním sa. Bez Šánu sa nevracaj. Ale spravodlivé to nie je. Puntičkár? Ale trochu mi prekáža, keď sa niekto hrabe v cudzích veciach. Vždy lepšie, ako keď sa niekto hrabe v cudzích životoch. Neviem, na čo narážaš. Ty nevieš, kto na mňa písal tie posudky, čo? Posudky boli vyslovene kladné. Napísal som tam... Neželám si, aby si sa o mne vyjadroval, čo som kedy chcel, alebo nechcel. Mal som kšeft, už ho nemám, bol som živnostník, parazit, tým všetko končí. Neprešiel som sa s tebou hádať. Ak hľadáš list od Márie, prosím, tu je. Nechcem. Píše o tebe, prečítaj si ho, poteší ťa. Cenzurovaná korešpondencia ma nezaujíma. Ale ten list nebol určený tebe, ale Adovi. Za toho máš ty, ako vždy, ako všetko. Ani ja som nemal na ružiach ustlené, vieš? Povodne som prišiel po všetko. Na barikádach mi zabili syna, potom som stratil ženu a v 48. veľa priateľov. Ale presvedčenie, ktoré sme si vtedy spolu, Šána, spolu pribili na svoj štít, to som nestratil ani nezradil. Prečo mi to hovoríš? No ty si všetko zabudol.
čo sme my dvaja spolu prežili. Na naše debaty, spoločné výlety. Mám tu dve fotky, ako sme boli v Drážďanoch spolu na bicykloch. Ja nikdy na to nezabudnem. Všetko som napísal. Pozri, tuto moje... Píš o sebe, mňa vynechaj raz navždy. Ale veď ani nevieš, čo som o tebe napísal. Prečítal by som ti to, ak dovolíš. Aspoň kúštik šána. Poprvý raz som uvidel mesto, ktoré sa stalo mojím osudom. Nemám záujem. Ale len túto stranu šána. Mesto, kde som hneď v prvých dňoch uzavrel najväčšie a najvernejšie priateľstvo. Stalo sa to jedného septembrového dňa. Na poslednej vyučovacej hodine v CK latinských školách končilo vyučovanie krátkou modlitbou. Modlili sme sa Gratias tibi agimus omnibus. Agimus. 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 Gratias tibi agimus omnipotens Deus. Keď som si všimol, že bledý chlapec v našom rade sa nemodlí, ani na druhý deň sa jeho ústa nepohli, ponúkol som sa mu, že ho modlitbu naučím. On sa na mňa pozrel a riekol rozhodne, ja sa nemodlím, verím v revolúciu. Je to moje presvedčenie. Jeho slová na mňa hlboko zapôsobili, bol to Šandro. Neskoršie zvaný Šána, priateľ môj najväčší. A môjmu srdcu najdrahší. Som ja šel to putím s kobranou dívali se. Dve panenky za mnou a volali. Šandrochu, ty nestalej divoku. Mohol by si mi ukázat tie dve fotografie? Ano, ano, veľmi rád, veľmi rád. Právě tak som ich prinesol. Prežili tri sťahovania a jedno bombardovanie. Prosím, co ti páči. Tak. Neponášam sa na seba ani trochu. No čo je s vami? Ty si sa mu ešte neospravedlnil? Ja som sa snažil ospravedlniť. Vidím. Čo to je? Bindas, to sú tie tvoje pamäti? Áno, to sú moje pamäti. Prečítaj nám, vojačo. Aký sme boli mladí, krásni, kamaráti. Poď, prečítaj nám. Pindias, poď. Ja si za teba rozkočím na pivo. Keď nechceš hrať, tak budeš počúvať, dobre? Sadni si. Ďakujem. Čítaj. Naše dni boli dlhé a nekonečné. Popoludní sme s Očánom a našimi vernými kamarátmi Adom a Peďarom hrali šach a gulečník zvaný... Nobiliár. Pod rozkvitnutými gaštánmi sme spoločne hltali prvé preklady Bloka a Majakovského. A učili sme sa po anglicky podľa strašnej metódy Langenscheid. Večer sme potom hrávali s našou kapelou, diskutovali o voľnej láske a svetovej revolúcii. A do noci sme sa navzájom vyprevádzali od parku k rieke a späť do starej štvrte. Ešte dnes cítim vôňu starých líb na brehu rieky. To všetko nás nerozlučne spájalo, rovnako ako naša spoločná, osudová, ale nenaplnená láska k Maruške Kurandovi. Čítaj. Inokedy, prosím, až budem mať náladu. Mal by si prestať fajčiť. A slopať! Nemá význam. No. Každý rôčik je dobrý. Na čo? Aby si žil človeče. Rovnaké ksichty, rovnaké tárne. Nemal si liest do starobinca, vravel som ti. Máš predsa synovca, mal si ho vziať k sebe a žiť pekne medzi mladým. Ja som si ho vzal k sebe. S dvomi deťmi. O pol roka chcel, aby som sa vysťahoval do jeho chajdy. 3x3 metre. Odmietol som, tak sme sa haštirili. A otrávil mi psa pudlíka. Tak som radšej odišiel, aby som ho nezabil. Starobinec je predsa len lepší ako kriminál. Áno, to sa nevedia. Prečo si to nehlásil? Hlásil! Zaprel! Je členom občianskeho výboru! Musel som sa mu ospravedlniť! Verejne! Nic si z toho nerob. Šána, veď
Každý máme niečo. No čo mám povedať ja? Stačí skríknuť a je po mne. A musím vydržať. A niekedy by som reval, že by to bolo počuť až všerne nad Tisom. Tak počuješ. Od 5 až 40 som sa poriadne nenajedol. Samé žbrndy, čaje, preháňadlá. Ja keď vidím vyprážaný rezeň, tak mi je doplaču. Musíme bojovať, Šána. Bojovať za čo? Radovať sa z každej maličkosti. Všetko, čo prežívaš, je možno posledný raz. Ja len vykúknem z okna a už sa radujem. Vidím veci, ktoré som predtým nikdy nevidel. Ja... Šána, človek začne chápať život, až keď mu smrť sedí za krkom. To je pravda. Z hľadiska štatistiky sme už vlastne 2 roky mŕtvoli. No, vidíš. A my tu sedíme, trkoceme, smejeme sa. Ako za mladá. Život je nádherný, Šána. Ale musíš preto aj niečo urobiť. No, aspoň si zaviaš topánky. Sekáš frajerinu, nosíš motýlika a šnúrky na topánkach máš rozviazané. No, vidíš. Mám to dovolené, opúchajú mi nohy. Tak si urob pohodlí a vezmi si papuče. Nemám papuče. A v čom chodíte v domove? V topánkach. Vy tam musíte chodiť v topánkach? Ja chodím v topánkach. Je pravda, že ty chodíš v topánkach, aby si ich dopálil. Nosil som vždy topánky šité na mieru. Ale prosím ťa, nebudeš sa predsa mučiť. Požičiam ti papuče. No vidíš, on ti požičia papučky, urobí si pôvodný. A ja nechcem papuče. Tak co chceš? Nič, nič. Ale tak to sa má na teba dívať. Nekrič. Tak mi aspoň povedz, čo ťa baví. Karty. No prosím, aspoň niečo. Prečo si nezahráš? A s kým? No, s nami. Pravda, chlapci. Čo najradšej hráš? Kvopky. Je to jednoduché a aj pre sprostých. Áno. A ako sa to hrá? Urobíš 2 kvopky, jedna je tvoja, jedna moja, kto má vyššiu kartu, vyhráva. No tak si zahráme, chceš? Máš peniaze? O zápalky by to nešlo. O zápalky nehráme. Nie, určite. Tak potom, no dobre, hráme, poď, ja hráme. Poď, Šána, hráme. Bank mám ja. No vidíš, vidíš. A koľko mám staviť? Koľko chceš? No. Len korunu? Nie, to. Počkaj. Dobre, tak potom 10. 10. Nemám 9. Ty máš oso. Tu máš 10 korún. To je dobré. A už mám na večeru. A nehnevá sa, že si prehral, Šána? Ja? Ja som prehral 70 tisíc, ale peniaze nemali cenu. Hraj ďalej. Šána, 50 korún. Dodal som ti, koľko chceš. Ja si dám tých 50 korún. 50. Ty máš kráľa. Ja mám eso. Moje. Keď postavíš stovku, máš ich späť. Dobre, ale čo keď prehrám? Postavíš 2 stovky. Ja mám 250 korun. Výborné. To sú 3 kvopky. 2 postavíš, 1 za 50. Štvrtá je moja. 1, 2, 3, 4. Dobre, stavím sa ako za mladá. 100, 200 a 50. Král. Král. Devina. Ja mám
kreslo. Všetko moje. Chceš ešte hrať? No, môžem, ale musíš mi vrátiť peniaze. Ty si dobrý, ja som ich vyhral. Ale to sú peniaze na nájomné a na elektrínu. To je tvoja vec. A ty mi nevrátiš? Vráti, to by predsa neurobil. Ty len tak špásiš, čo? Nemal si hrať? To je pravda, nikto ťa nenútil. No, vy ste dobrý, teda. Čak chcel som urobiť radosť. To sa ti podarilo. Vyhral som 300. Kúpim si novú košeru. Má s pánov ešte niekto záujem? Zaujímavé. 3 razy za sebou ti vyšlo žalúďové eso. Zaujímavé. Pán doktor si myslí, že švindlujem. Prosím, nech sa ti páči, vezmeš si bank, aby som nemohol švindľovať. Ďakujem, ja tak ty zo zásady. Ja zo zásady iba kibicuješ. Ale za toto všetkého! A čo robíš ty? Rindias, daj ju pokoj. Ale tak obohral Ada o všetky peniaze, to je predsa nemorálne. Nepoučuj mi, vieme, že si doktor práv. No tak prosím, ja môžem aj čúšať. Sme prefrfľali najmenej 70 korún. Vážený, my musíme skúšať. Pani, prepáčte, volala nejaká vaša spolužiačka, chcela vedieť, či ste už tu. Kto by to mohol byť? Kuradová. Niekto ju... Niekto by ju mal ísť privítať. A ja by som... Stačí jeden. Pôjde Šána. Abásek ju vyfotografuje. A my chlapci, áno, vidiaz. Poď, my pripravíme nástroje, poď. Šána. A vieš, kto som ja? Andula. No? Ličmanová. Šána. Bože, ty si oškaredel. Nikdy nie si v prvom rozpuku. Zle vidím, chlapče, chcú mi vziať vodičák. Ale ešte pracujem 4 hodiny denne. Čo robíš? Zubarinu, chcela by som sa ešte raz pozrieť do Talianska. Prečo? A prečo? Bola som tam na svadobnej ceste, pred 100 rokmi to bola móda. A ty čo? Som na voľnej nohe. Áno? V domove dôchodcov. Ty si v domove, Šána? Tam by sa ti páčilo. Zuby nám tam vŕtajú každé 2 týždne. Nevieš, kedy príde Maruška Kurandová? Maruška, neviem. Naposledy mi písala na Vianoce. Je tu Pindias. Áno? Čaká ťa. Ešte stále je taký romantik. Ešte vždy je sprostý. A čoraz väč mi osprostieva. Ty si sa vôbec nezmenil. Pardon. Ďakujem. Jarko Bambásek. Kvarta B, zvaný Bimbas. Dobrý deň. Pani Ličmanová. Ma poznal? To je krásne. To je krásne, on ma poznal. Ona pamätá si len tých najkrajších. Teba, Kurandovú a mňa. Vítame Marušku Kurandovú! Prišla doktorka Ličmanová ukázať zuby. Andulka! Andula! Andula! Prišla! Andulka! Peťa! A to je preto Pindias. Pindias, láska moja. A ty si ma pretiež, ty si veď sa ľúbila Herma. Ale to bolo vtedy, teraz ľúbim teba. Ako to, že si prišla skôr? Aby
som si mala z čoho vyberať, kým si vás dievčence nerozoberú. Chceš si mazie? Ďakujem. Jedna žena stačila. Autochata byt 1800 dôchodok, dovolenka v Taliansku, značka posledný slnka svitý. Ja by som mal vážny záujem. Zdravý, veselý, zachovalý. Ja som mala najradšej pindiasa, žeravé srdce, neha, ideál. A pindias je zadaný, čaká na kuradovú, so mnou by ste mala veselšia Andulka. Ráno by sme vstali a hneď by sme... sa smiali. Kurandová predsa ľúbila Šánu, pravda Šánu? Spýtaj sa súdruha doktora, tento s ňou po večeroch preberal. Prebáha Jána, ty si mu to ešte neodpustil. Niekto vtedy Márii naklevetil, že Šána chodí s Vrbátovou, tancovali spolu na báloch v štvorilku, pamätáte sa? No. A Šána si myslí, že som to bol ja. Nemyslí vie! Andulka, prosím ťa, ty si sa vtedy s Máriou kamarátila. Kto jej to o Šánovi povedal? Pindias, čo bolo, bolo, dnes je to jedno. Nie je, Mária sa preto s ním rozišla a Šána sa nešťastne oženil. Kto ti to nahovoril? No tak šťastný si nebol, preto chcem, aby si mu to povedala, aby vedel, kto to bol. Tak sa spýtaj Kurandovi. Nie, nie, ja sa pýtam teba, kto ho vtedy pred Máriou poklebetil? Andulka, prosím ťa, kto to bol? Ty pindia! No, vidíš. Mária mi vravila. Ale to je pána, bola, nemohla povedať, ja som to nebol. Keď príde, tak sa jej spýtame. Teraz tým neotravuj, pozývam vás všetkých do kaviarne na počest Andulky Ličmanovej. Chlapci, poďte, poďte. Pindia, Šána. Ja sa už presne nepamätám, jak to bolo. Viem len, že som ju ukrutánsky ľúbil, ale ja som ťa nezradil, Šána. Ešte raz vyslovíš moje meno. Naplujem ti do tváre. No nie, ja som ťa nezaradil. Porcie sú malé, ale varia dobre. Zas ma ošmekol 90 hanierov. A dal som mu korunu 20 tringel. Ale si zahýri. No čo, je tam 18 stolov. Keď každého ošmekne o korunu, má stovku denne. 120 na prepitnom. Je to možné? 5500 mesačne. Len na obedoch. K tomu raňajky. Večere a ešte plat. Zráta pár čísiel, dva razy sa pokloní a na knižke má 500 000. A bez maturity. Čo na to povieš, pindias? Áno, ľudia sú ako ovce. Ostrihajú ich dohola a oni držia to morálne. Ešte sa aj poďakujú. To je pravda. Zelovociar mi predražil jablká. Okolo 40. Keď som mu to pripomenul, ten zlodej sa ani nezačervenal. Tak som si pýtal knihu sťažností. A ľudia mi začali nadávať, aby som nezdržoval. Tak som mi povedal, vážený. O chvíľu vám budú dávať ku každému jablku za ucho a vy budete držať sobári. Márna sláva, chlapci. My sme posledná poctivá generácia. No ja s ním zatočím, neboj sa. Nechám ho prerátať všetky účty prítomnosti riaditeľa. Tak, priatelia, a teraz si to skúsime pekne načisto. Sadnúť. Pripraviť sa. Kapela a dva. Stop! Chlapci, je to rozhárané. Pane, ešte raz. Pane, prepáčte, taká nepríjemná vec. Niekto vzal z recepcie orchidej zo zámorskej záhrady Oncidium Gardneri. Tak som sa láskavo prišiel opýtať, či niekto spánol. Čo smie? Čo niekto spánol? Či neukradol? Nie, vybožičal, omylom, prosím. Omylom? Tak ja ti povedal, čo poviem vám vás. Ja za to nemôžem, pretože vám hlavný čašník hovoril izba číslo 220, prosím. Ten krpán, čo? Tento má šísami akési popletené. Ustavične ma presvieča, že pri šítaní nad 10
sa nepriratúva jedna, ale päť. Áno, odovzdám účty, pani prevádzkarke, prosím, pane Olympi. A pries, hnehu sťažnosť. Ja prosím, za to nemôžem. Hlavný hovoril, že vy... že videl orchidei na vašom balkóne, prosím. Moment. No tak toto nie je len tak, hodiť na slušného človeka blato a potom povedať, prepáčte, Adolf, odprevadíš pána recepčného do našej izby a keď pôjdete späť, priveďte riaditeľa. Áno. Tak. Takéto svinstvo. Človek mu ponúkne tykanie a on na nás o chvíľu vystrčí holý zadok, trúja. No dobré, ale ako to mohol ten hlavný povedať? Ako? Chce nás zastrašiť, aby nás mohol ešte viac okrádať. Nebyť hlúpy. Heslo dneška, aj môjho zaťka, tiež taký fiškus. A čo robí tvoj zaťka? Čo robí? Kradne. Všade kam príde. Nedávno sme boli na výstave potravín, pozerám sa na jednu expozíciu. Včelí med. Celá pyramída. Zrazu nejaký mladík odopne šnúru, práve keď tam nebol dozor, a začneš si ukladať poháre do tašky. A vieš, čo sa zdalo? Čo? V okamihu sa vytvoril rat! A každý si vzal. Aj môj zaťko. Za 5 minút bolo po mede. A náš pán hlavný, ten nemusí stáť ani v rade. Každý večer mu je sladko. Ale ja mu to osolím. Boli u nás na balkóne. Páni. Kto ich vzal? Ja prosím ťa, nekriž, nerozčuj sa, to nestojí za to. Pýtam sa, kto ukradol tie kvety? Kto je ten zlodej? Ja. Ja som to bol. Je mi to, páni, nepríjemné. Tieto kvety stoja pod nich 200 korún, prosím. Odnesem ich do recepcie, kým neprídu pán riaditeľ. Moment. Pán doktor nám chce asi niečo povedať. Ospravedlňujem sa, páni. Páni, ja to hlásiť nebudem, ale poviem vám pravdu, to som teda od vás nečakal. Tie zápalky láskavo neháčte na zem, áno? Na to je, prosím, prosím, popolník, áno? Áno. Počuli ste ho, kvartána usmrkaného? A človek ho nemôže ani kopnúť. Kvôli tebe, Julius Utrius, kvet doktor, a správa sa ako kamner, ukradne dva hlúpe kvety v pohári od uhoriek. A na to musel 13 rokov študovať. Aj posledná poctivá generácia. Ja sa sťažujem, volám riaditeľ. Prestaň s tým klarinetom! Teraz nás budú chcieť odrieť do náha. A ja nebudem môcť ani muknúť. Pane Bože, ja tuším, odpadnem. No a ty tu čo stojíš a zízaš? Krucinál, rokuľačo! No čo mám robiť? Čo máš robiť? Pozbieraj tie idiotské zápalky. Ja sa nenám kvôli tebe buzerovať od nejakého zavidrákovaného kvartána. Pomôžem ti. Poď aj ty, Šána. Budeme skúšať, alebo ideme na pivo. Na pivo? To si uhádol. Celý hotel sa už pasie na našej potupe a my sa im teraz pôjdeme ešte ukazovať. Takáto hanba. Doktor práv a kradne. A potom nemá kradnúť obyčajný ľud. Tak, teraz si to skúsime ešte raz. Basa, klarinet! Ty si stoč tú stoličku niekde pod zem, nech ťa nevidím. Páni, tak prepáčte, to... Čo je? Nepravil som ti, že máme skúšku no. Telesa a nechci vám i nás vyrušovali? Pani Vavrušová... Pravil som ti to, či nepravil? Ale pani Vavrušová prišla v neodkladnej rodinnej záležitosti, prosím. Tak to povedz rovno a nezdržuj. Ozaj, aby som nezabudol. Prosím. Izba nie je vymetraná. Vzduch, že by sa dali sekery vešať. Áno, ide to na to. Nahlásim, sekery vešať. Prosím. Stalo sa niečo, Herminka? Vraveli mi, že prídeš. Upratala som ti, navarila, odpustila.
A ty si neprišiel? Chcel som prísť, ale veď to poznáš. Kytice, vence, reklamácie, zoltrma, vrma. Ja až raz umrem, ja pobežím ešte 5 kilometrov. Pôjdeme domov, Dolfín! Nejde, herníka, máme skúšku, kapelník ma nepustí, však nevedia. V nejakom prípade. Ale hneď po skúške prídem. A tak ako minule. Povedal si, že prídeš po uzávierke a prišiel si až po veľkej noci. Pôjdeme hneď, Dolfín! O tretej musím otvoriť obchod. Pomôžeš mi rozvážiť kvasnice a vybaviť čo, poď, Dolfín. Zostanem tu, herníka! Počuli ste? Pôjdeš domov, Dolfín? Keď nie z lásky, tak aspoň zo slušnosti. Ja mám domov už pár týždňov inde, ak si si neračila všimnúť. Hoď si myslíš, že má domov tam, kde si práve sadne. To je omyl, Dolfi. Domov máš tam, kde ťa čaká žena. A každý mesiac združené inkaso. Spakuj sa, hýbaj. Pôjdeš po dobrodky alebo po zlodky. Nikam nepôjdeš, sadni si. Tak počula si, nie? Ty chceš pozlodky. Herníka. Vezmi si futrál a ideme. Čo tu robíte, osoba jedna? Okamžite položte ten nástroj, lebo budem nútený použiť násilie. Ešte slovo. Ty. A pritlačí. Herníka. Tak toto, pani, toto je marenie umeleckej činnosti. Na toto je paragraf. Dajte tú nôžku láskavé dolu. Nedám. My máme právnika. Pindias, predstav sa. Joj, veľmi ma teší, doktor. Aspoň nebude musieť ísť do advokátskej poradne. Dolfi je u mňa zadlžený. Brat mi radí žalovať, lenže ja nemám to srdce, viete. Prežila som s ním kus života. Povedal som ti predsa, že ti tie peniaze vráti. Ale Dolfi, nejde predsa o peniaze. Ale o to všetko, čo som s tebou musela prežiť. Pán doktor, ja sa nesťažujem. Adolf je veľký človek, vzdelaný. On občas povie takú vec, že ja toho nerozumiem. On dodnes nevie, čo stojí kilo chleba. Ale za to vie vymenovať všetky grófstva v Anglicku. A to sa mi páči, že nie je prízemný, viete? Stále mi odlieta, ale... Až to zasa prilieta. No a naposledy si odo mňa vzal 12 tisíc na zakúpenie pomníka, odišiel na dušičky a prišiel až na štedrý večer. Bez peňazí a bez pomníka, ja som mu to odpustila. Každý chlap sa musí občas vyblázniť. Lenže potom prišiel ten váš list a načisto zošalel. Herminka, stačí. Stačí? To vám bola hrôza, pán doktor. Celé mesto o tom čvírkal. Ja som musela zavrieť krám a hodiť sa. Maro, 2 týždne som nevyliezla z domu a to všetko tá vaša prekliatá kapela. Tak nehovor, prekliatá čertovská kapela. Keby som mohla, tak ja vám ju zruším. Zruším. A vás nechám úradne prepriesť, aby vám povedali, čo ste vykonali. Vy. Čo tu tá baba bľavoce? Viete vy vôbec, čo je to naša kapela? A mne nemusíte vysvetľovať. Nič neviete, ja vám to poviem. Nevideli sme sa 25 rokov a ja len zavolám, hoci o pol noci a všetci vstanú a idú, milostivá pani. Aj keby mali vstať z mŕtvych, tak idú, lebo to nie je obyčajná kapela, to je... No povedz, Mindias. No to, no. Herníka, to... To sú naše ideály. Správne. Ideály našej mladosti. Áno, áno. To je symbol nášho priateľstva a všetkého dobrého, čo v nás bolo a čo v nás zostalo. Tak to bolo teda pre ideály. Čo si tu vystráľal, ty? Čo vyviedol? No, Adolf! Pochvál sa. Urazil som zväz žien. Ty sa ešte smeješ! Nesmej, Hermínka. Žána, nesmej sa. Pán doktor, začal básniť. O polnoci v posteli. Mladosť ach mladosť, život je krátky, vracia sa mi z piatky zadnými vrátky. Tým začal.
a nech vám povie, ako skončil. Zobrali ho esembáci. Budil verejné pohoršenie. Čo, bol nacenganý? No keby nacenganý, pán doktor. On bol nahý, úplne nahý, o 10:00 večer na námestí. A tomu prosím nestačilo. Taký, aký bol. Pozdravil predsedkyňu zväzu žien súdružku Dvořáčkovú práve, keď išla zo schôdze výboru. Čo som mal robiť, keď som ju stretol? Ešte nie všetko. Chodieval sa kúpať s dievkami z internátu do zatopeného kameňolomu. Skákali tam nahaté do vody a on s nimi. Myslel si, že sa mu vráti mladosť akurát. Oni ho, prosím, okradli a zmlátili do modra. Tie dievčence? Ale čo vy, dievčence? Cigáni. Bola tam s nimi a jedna cigánka, tak to využili. Taká to bola spoločnosť. Cigáni a prostitútky. Ale za to dobrovoľné darkyne krvi. To mi povedali v tom internáte, takže sa im to prepieklo. Na druhý deň odovzdali krv a skáču si veselo ďalej. Prosím, to ešte nie je všetko. Oni ho okradli a on to neoznámil. Tá Šarkéziová. Tá cigánka ho nahovorila. Priniesla mu kytičku kvetu a pozvala ho medzi Rómov a on trúba Jerichova ta šiel. Teraz sa po celom meste, prosím, hovorí, že Nováček má niečo zo Šarkéziovou. No, to sú tie vaše ideály. Pán Kubelík, čo na to poviete teraz? No, tak sa vyjadrite. Bindias, Šána. Kde je ten kameňolom? Na konci mesta také triky. Ado, to je všetko pravda, čo tá pani vravela? Ale chlapci, o tom ťažko hovorí. To sa musí prežiť. Prišiel som tam náhodou, mali gitaru a spievali nejakú cigánsku pieseň, smutnú a krásnu. V tom tichu prostred lesov a skál, kde nie živej duše. A tu na človeka z ničoho nič padne, varí kúsok nekonečna, alebo čo? A naraz všetko chápe, všetko tu. Krásu a pominuteľnosť. A zatúži aspoň na chvíľu zastaviť čas a niečo krásne vykonať. Tak si sa vyzliekol, Donato. Prečo by nemohol? Taký krásavec. Lebo je to, prosím, nemravné, prosím, a grobianské. Prosím, alebo chcete povedať, že je to správne? Veľmi správne. Absolutne. A tak počujete toto, pán doktor? Hanba! Škandál! Pre celý okres a títo tu hovoria, že je to správne. No ja, aby som pravdu povedal, ja ada chápem. Čože? Vy tu jeho nehanebnosť schvaľujete? Chápem. No dobré, dobré, ale kde je potom, prosím, morálka, prosím, a zákon? Ako hovorí súdružka Dvořáčková, to ne. Socialistické spolunažívanie! Ha? Prosím, prosím! Keď to urobí mladým,
Aké právo? Mladí majú všetko. Peniaze, zdravie, sex, šport. A čo máme my? Zapchaté cievy, vypadané zuby, špitály, nevďak, nepochopenie. My nemáme nič. My nemáme ani vlastnú podobu. A vy nám to budete rečiť o právach mladých? A čo by ste chceli vo vašom veku, čo? No, milostivá pani, mne by stačilo, keby mi požičali na pár dní parlament. Ja by som vám ukázal, čo je to úcta k starobe. Stačilo by 10 paragrafov a bol by poriadok. Neuvoľní starému človeku miesto v električke pokuta 200 korún. A okradne starého človeka v obchode 500 korún. Herminka, 500 korún. Ak príjmeš od starých rodičov peniaze, hoci si zárobkovo činný, 1000 korún. Minimálne. A v prípade opakovania verejný výprask na námestí za účasti školskej mládeže. A ďalej. A odložíš rodičov do starobinca... Zastreliť mi! 6 mesiacov polepšovne! Nepodviedečne! A ďalej, každý rok bude vyhlásený Medzinárodný deň starých mužov pod záštitou ministerského prezidenta. Hudba, tanec, výlety loďou, skoky do vody. Podvedení Vada Nováčka. Okružná jazda, milostivá pani, okružná jazda, povinná rňak, povinná návšteva nočného podniku. Zrušíme starobince a narobíme z nich nebeskince. Žáka, bebe, žáka, torne bu, torne bu, sorele matine, sorele matine, dita, dita, mladí sa nebudú môcť dočkať, aby už boli starí. A ty mi to zvrhli k mi, ťa nenechám ani minútu a dom domov. Pozor, pani, pozor. Veď, pokoj. Herminka, tak nehovor, to sú moji priatelia. Bláznia z Dohrič! Moji kamaráti! Pekní kamaráti, jeden druhou by utopili v lyžičke vody. Čítala som ich listy, ako sa majú raditi. Tvoji kamaráti! Prestaň! Ako pán Šandrov miluje pána doktora. Zami slovo! A pán doktor pána Dvekolného! Zakazujem ti! Vás tu drží pokope len závisť a nenávisť. Peniaze, pána Mikolného! Naša kapela nás drží po kope a vždy nás držala, to ťažšie. To vaša kapela, to je ako tie vaše zrdzavené ideály, krásne rečičky a skutok je fuč. Od samého začiatku sa hádate a recepčný mi to povedal, dolu mi to povedal recepčný, aby si vedel. A vy nikdy nič nezahráte. A to ti dá písomne. S kolkom? Si odporná ženská, zlá, bezcitná babizňa. Povedz mi to ešte raz do očí. Neboj sa, nedej to povedz. Zlá, bezcitná, vulgárna. Kofa, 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 ktorá nemá kúska citu, srdca. To vstáklo! Proti kráse, proti mladosti, si proti ľuďom, proti všetkému, proti mne. A ja ťa nemám nenávidím ťa. Rozumíš, že nenávidím ťa. Dosť, Ado. A domov nepôjdem. No, čo som ti spravila? Tak som sa usilovala. Ja som ti prala. Varila. Všetko som ti dala. Kúpila. A ty povieš, že ja nemám kúska citu v sebe, ja? Len si spomeň, ako si mi na miesto podnika poslal 2 bicykle na dobierku. Že budeme spolu jazdiť po stopách českých kráľov. Druhá žena by ťa zabila, ja som ti to odpustila, ja som ti všetko odpustila. Ja nechcem sama, Ador, ja už neviem, čo ty chceš. Neviem, čo mám robiť, Ador. Tak mi to povedz a ja...
Hýbaj domov. Od teba už do smrti nič nechcem. Beďar, ja som skončil. Môžem umrieť. Výborne. V mene kapely sa vám porúčam, pani. Adol? Ja by som tu na teba počkala. Nie. Rušite mi skúšku. Vyprázdnite láskavo priestor. Čo ja nikoho neruším. Ja tu len sedím. Ja tu mám muža. Šána, vyhodiť. Nie. Pôjde dobrovoľne však Hermínka. No, ale večer prídeš, pravda? Neprídem. Ja som vravela ráno o babách v obchode, že ty sa dnes určite vrátiš. Lebo ty si ten najlepší človek môjho života. A aby si vedel, ja ťa ešte stále ľúbim, tak sa nehnevaj. Ja sa nehnevám, ale už nikdy neprídem. S Bohom. Kedy mi vrátiš tých 12 tisíc? Ja teraz momentálne nemám peniaze. Alebo pôjdeš domov, alebo mi vrátiš peniaze, aby ste vedeli, pani. Ado, nemá nič svoje, prosím. Všetko je moje, všetko. Nohavice sú moje, aj tieto. To pán, aj tá basa, prosím, moja. Čo, tá basa nie je tvoja? Je. Ale ona ju zaplatí. Ako je to právne, pindias? Ak nie sú zosobášení, patrí vec tomu, kto ju zaplatil. Tak ja pôjdem. Ak do zajtra nezaplatíš, podám žalobu. Moment, ja nechcem do toho hovoriť, Ado, ale možno by si sa predsa len mal vrátiť domov. Alebo zaplatiť. Ale pindias. No tak čo môžeš robiť? Peniaze nemáš a nebudeš mať? Teda? Doma máš uprátané, navarené, pani ťa má rada. A raz si ma už vyhnala. Vyhnala, ale len preto, aby som sa mohla tešiť, že sa zase vrátiš. No vidíš, teší sa na teba. Ale on sa sám v sebe nevyzná, pani. Ja vám sľubujem, urobím ho šťastným, aj keby nechcel. Beďa. Pindias. Šána. Chlapci. Ja nechcem ísť domov. Nech robíš, čo robíš, všetko je na figu. No vidíš, aj Šána je za. Tak ja idem. Keď sa to odhlasovalo, čo sa dá robiť? Ja som vedela, že sa šťastie ku mne vráti. Milosti vám, pani, prepáči, ale momentálne má ešte Dolfi skúšku. No, teraz pôjdeme domov, pán Nekolný. Viete, to už je taká tradícia. Každý návrat hneď oslavíme, pravda, Dolfi. Vínko, zmrzlinová torta, chlebičky. Život je krásny, keď je doma všetko, čo má byť. Poďme. No odnáša basu. Ideme domov, veď si to chcem. Ale zajtra prídeš. No, pokúsim sa. Podaži. Zradili toho. Vzala mu basu. Muselo to tak byť, vo vyššom záujme. Kam ideš? Na pivo, poď aj ty. Ale daj mi pokoj, ja musím ešte rekontrolovať účty. Šiel by som s tebou, keby si nič nemal proti tomu. Zajtra by sme si mohli robiť výlet s Andulou Ličmanovou. Aký výlet, prosím ťa? Zajtra máme skúšku. Skúška nebude, ale to nepríde. No. Čo to táraš? Šana, čo to táraš, Šana? Šana, niečo som sa ťa pýtal. Zničí ho pijavica. Šana, chcel by som sa s tebou porozprávať medzi štyrmi očami. Ja s tebou nie. Šana! Včera som ti čosi riekol. Ja som ťa o čosi žiadal. Povedal som ti ešte raz, vyslovíš moje meno.
naplujem ti do tváre. Napluj. Ja naplujem tiež. Možno sa potom dohovoríme. Pitner, s tebou som dohovoril. Raz navždy. Ahoj, Peter. Zadrhni sa tým svojim cynizmom a tou svojou nesmyselnou zlobou. Tak som počul, kamaráta, čo počul som? Nechápem, prečo sa tak trápiš? Neboj sa, všetko bude v poriadku. Nebude, mala pravdu, my sa len hádame, vieš? Keby som to bol vedel, nebol by som sem vôbec chodil. Ale aj vtedy sme sa hádali a kapela nás dala vždy dokopy. Áno, pretože sme vtedy niečomu verili. Vážili sme si jeden druhého. A teraz, o čo sme iní ako tí ostatní? Nie, mala pravdu, Beďa. My si už nikdy spolu nezahrali. Prečo by sme si nezahrali? Ešte pár skúšok a sme svetoví. Nie sme a nebudeme. Šána všetko pokazil, vieš? Nemaj sa, Beďa, prosím ťa, ale ja s ním nebudem hrať. Toto nehovor! Ak ma nechceš zabiť, toto nehovor! Ja som urobil všetko, čo som mohol. A on vysmieva sa, uráža, ponižuje. Je to egoista a zlý človek. Ty ešte 3 dni s ním vydrží. Nie. Ak mi ešte raz niečo povie, jediné slovo, rozumieš? Jediné slovo, končím a nehrá. A to by si mi neurobil. Urobil. Príde kurandová, chlapci, dievčatá. Musíme hrať pre nich, pre seba, pre to všetko, čo sme prežili. Pindias, ak sa nedáme dokopy ani my štyria, ako to dopadne s ľudstvom? Ty si uvedomelý človek, na teba som sa najviac spoliehal. Predsa by si mi to nepokazil. Uvedomili, neuvedomili. Jediné slovo. Končím a nehrám. A čo naša mladosť? Povedal som. Jediné zlé slovo. Pindias! A čo naše ideály? A moje peniaze? Budete hrať! Všetci! Vážení! Aj keby som vás mal jedného po druhom priviazať sem ku pianínu, budete hrať potvory jedny, mizerné, nevďačné! Nová košeľa, motýly. Za 52 korún. Budeš sa jej páčiť. Pindes vyzerá lepšie. Ale teba mala radšej. Ak na to nezabudla. Raz sme spolu tancovali na vyhliadke. Kurandovej sa tam nesmierne páčilo. Vraj mala pocit, ako by sa tam zastavil čas. Zastaviť čas by sa nám teraz išlo, čo povieš. Čo tu robíš? Čakám na Adolfa. Večer mi volal. Žána, čo si o ňom myslíš? No príma partia. Karty hrať nevie, ale psiny s ním užiješ. Aj pohreb budeš mať zadarmo. Ahoj. Adolf. Ahoj. Čo si chcel, Adolf? Nehnevaj sa, Andrunka. Áno? Potrebujem 200. Dal som si pár koniakov a teraz nemám na vlak. Zasa utekáš. No, vidíš. A kam chceš ísť? Do Liberca. Mám tam kamaráta, ohromný človek, 5-krát rozvedený, bývalý zápasník. A čo chlapci, stretnutie, kapela? Musím preč, Andulka, musím preč, vzala mi aj nohavice, pozri sa. Vzala, musím preč, umorila by ma. Ado, nechcel by si ísť so mnou? Kam? Do Prahy
A potom do Talianska, Florencia, Rím, Benátky. Robí si zo mňa blázna. Nie, naozaj. Ja viem, ty si ma nikdy nebrala vážne. A ja som ťa vždy obdivoval. Ten klavír, ako si hrávala. A ten tenis. V krátkych sukničkách. No vidíš, práve preto. Chcela by som mať niekoho, kto sa na mňa pamätá, keď som bola mladá a krásna. Krásna si bola, Andrúka. Krásna. Zo všetkých najkrajších. Čo? Ty pláčeš? Nepláč, Andrúka, je to pravda. Nie, prepáč, prosím ťa, neviem, čo sa so mnou robí. Vidím rozkliknuté gaštany, rozpláčem sa. Včera som sedela pri rieke a nemohla som pochopiť. Tak rýchlo sme zostarli, Ado. Párkrát sa zasmeješ, raz obzrieš a všetko je preč. Ale nie. Nie, tu na to všetko zostalo. Tu sme zostali rovnakí. Ja som stále to ušaté chlapčisko, ktorému sa dievčence smiali. Smiali, Andrúka, pretože vždy som chcel uchmatnúť všetky krásy sveta. A to chcem ešte aj teraz. A ty si stále to milé dievčatko, ktoré vždy dostalo všetko, čo chcelo. Tak neplač, Rím, Florencia, to všetko bude. Za trochu lásky šiel bych sveta kraj, pamätáš? To si písal všetkým dievčatám do pamätníka. Mne tiež. No vidíš, a došiel som z jedného konca mesta na druhý. K Hermine Vavrušovej. Ale teraz idem do Liberca. Možno ma tam niečo čaká. Všade ťa môže niečo pekné stretnúť. Len sa nesmieš obzerať dozadu, ale stále dopredu a ísť furt preč ako za mladá. A potom si neporaziteľná a nezničiteľná ako Boh. No vidíš, zase sa smieš. Adulka, všetko sa to opakuje. Ja by som naozaj chcela ísť do toho Talianska s tebou. Adulka. Ty by si išla so mnou do Ríma. Do Ríma, do Liberca, kam budeš chcieť? Fórum Románu. Via Appia. Je to tam, pravda? No, pamätám si to. Antiquissimis temporibus Rome, septem reges regnatum. Rímske reálie som veľmi miloval. No vidíš, tak na čo čakáš? Každý deň nám berie kúsok odvahy a nádeje. Ja ti musím najprv niečo povedať, Andrúka. Áno? Ty si myslíš, že ja som nič nedokázal. To si naozaj nemyslíš. A nie, myslíš, že ja tu nič neznamenám, ale to sa mýliš. Ja som tu veľmi obľúbený. Už ma 3 razy vyhodil. Vyhodnotili ma. 3 razy. Mám svoje heslo. Dôstojnosť predovšetkým, pretože dôstojnosť smutku, Andrúka, zmierňuje bolesť. Mám kopu priateľov a veľa myšlienok, napríklad túto. Človek zomrie, zapadne a zmizne v nekonečne. A jeho tvár, jediná, neopakovateľná tvár medzi miliardami živých, sa už nikdy viac na svete nezjaví. Nie je to úžasné? A ľudia si to neuvedomujú, pretože ináč by si museli jeden druhého veľa väčšmi vážiť. Tak čo to vidíš? Ty si filozof. Ale to nie. Iba ctiteľ života. Ale vy to poznáš, Fráňa Šrámek. Život, jeho sláve sa pokloňme, na jeho chválu spievajme. Ado!
A ja ti už skoro nič nevidím. Ten vodičák mi už vzali. V oktobri pôjdem znovu na operáciu. 20% nádeje. Možno, že budem celkom slepá. Andulu Ličmanovú prevádzajú cez ulicu s bielou palicou. Chcela by si ešte vidieť Taliansko. Nikoho nemám, do ústavu ísť nechcem, tak som si myslela. Rozumiem. Ado, tie 4 mesiace by sme žili nádherne. Mám kopu peniazy, predala som vilu po otcovi. Mám chatu na Slapoch. Ado, motorová loď, kúpanie, mám byť prvej kategórie, klavír, hudbu, všetko mám. Kriste, pani. Tára mne zmyslí, čo? Vždy, keď k niekomu pocítim dôveru, začnem tárať nezmysly. Ale nie, Andruko, je to úžasné, čo vravím. Ale veď je to pravda, čo vravím. Človek sa bráni. Tak by som chcela zostať tým, čím som bola až do konca. Čítala som Voltaira, píše, som trochu slepý, hluchý, trochu chromý, ale nič ma nezbavuje nádej. Koľko rokov mal Voltaire? 80. No vidíš, to máme život prakticky pred sebou. Tak na čo čakáš? Na tvoju odpoveď. Je to pre mňa veľká čest, Andulka. Bývala si pre nás, pre všetkých, princeznou našich snov. Bývala. To je pluskvamperfektum, čas predminulý, ten som nikdy neovládala. Aj, teraz nepoznám iný. Ty si chcel tie 200, však? Aj, myslel som, že pôjdeme spolu autom. Ty si bol vždy skvelý chlapec, Zado. Proste. Počkaj, to mi dávaš drobné, ja potrebujem hračany, no. Nemáš. No, a kedy chceš odísť? Kedy budeš chcieť? Len si zožením nohavice, aby som ti nerobil hambu. Ale chcela by som odcestovať čo najskôr. Anduka, ja budem musieť najprv niečo vymyslieť, aby som to mohol Beďarovi odohrať. Ale hneď po večierku by sme odišli. Súhlasíš? Áno. Budem rada, aby si to nikdy neoľutoval. Ale, no to nehovor, to nehovor, to hovorí aj Hermína Vavrušová. No, budeme žiť, ako budeš chcieť. No dobre, dobre, to je pekne povedané. Ono, síce bude to napínavé. Ja to nikdy dopred neviem. A tým lepšie. Ale najprv si musím vykúpiť slobodu. A tie nohavice. No, nohavice, samozrejme. V teplákoch predsa, čo by povedali v Benátkach. No. Pôjdem s tebou, budem ti robiť morálnu oporu. Andulka, vieš čo, tu máš dvere do kaviárne, vieš? Daj si kávičku, ja to musím najprv s Beďarom dojeť. Keď príde Šána, vôbec si ho nevšímaj. Ty kde máš basu? Usiloval som sa, Beďar. Naozaj. Večer som si povedal, musí sa ovládať, človeče. Ráno som ju chcel zabiť. Zobudila ma o 3:30. Narákal som sa, že vypukla vojna. Nejde to, Beďar, ja som nemôžem žiť. O 20 minút nech si späť, bez basy sa nevrátim. Nehnevaj sa, ja tu neostanem, my ideme do Prahy. Ty mi chceš povedať? Nekríš, bez basy predsa nemôžem hrať. No tak si po ňu skoč. No, mi nedá. Musí ti ju dať, no, pindias, povedz. Keď zaplatí to. No vidíš, a ja nemám ani na cigáru. Tak si požičaj. A kto ti dnes požičia 12 000? Ado, tie 2 dni by si nevydržal. A nemôžem prísť a hneď odísť. Už by som tam musel zostať. Veď ja nechcem prežiť celý život s amúzickým človekom. Aký celý život, človeče? Čo myslíš, koľko ti ešte ostáva? No, počkaj. Môj otec zomrel 90-ročný. A toho musel prejsť autobus. A
neviem nič vymyslieť. Áno, povedz pravdu, tešil si sa vôbec na tú našu kapelu? Beďar, po celú noc som nespal, keď si mi napísal, že budeme zase spolu hrať. Naozaj? No čo myslíš, prečo som s ňou išiel včera domov, len kvôli tebe? Ty si šiel domov len kvôli mne? Kvôli tebe. Pretože to, čo si vymyslel, to je veľká vec, Beďa. Vieš čo, Ado, ja ti tie peniaze požičím. Je tam 18 000, všetko, čo mám. Zaplatíš dlh a budeš mi ho splácať. Ale nie, to ma zahambuješ, to ja nemôžem prijať. Ale ja to nerobím pre teba, pre kapelu. Ja som tak trochu nespoľahlivý. Čo, budeš mi posielať 300 korún mesačne? Alebo 200? Alebo 100. Kým sa dožiješ tej stovky, hádam, je dlh splácať. Nebudú ti chýbať. Ja nič nepotrebujem. Ráno káva s rožkom, večer rožok s kávou, na obed dieta 8.40. Utekaj, lebo si to rozmyslím. Ďakujem, Beďar. Ja ti to splatím, nemus. Ja ti to splatím. A potom to oslavíme, dobre? No, na cintoríne. O hodinu nech si späť a bez pasy sa nevracaj. Čo myslíš? Bude mi splácať? Ado má srdce, ten by to neurobil. Ja len kvôli vnúčencom. Vieš, jednému chlapcovi dali meno po mne. Huncu dali, každý večer príde za mnou. Nedávno sa ma spýtal. Detko, čo ste vy vlastne robili, keď nebola televízia? Vraví mu. Žili, chlapče, žili. Neveril. Ty čo si to prosím ťa priniesol? Prekvapenie. A čo je? Nechaj, až prídu všetci. Žalil. Žide. Vôbec si ho nevšímaj. Ja si ho nevšímam, on stále. Neboj sa, nebude. Pamätám sa, keď náš starý otec hovoril, my deti sme museli stať v pozore. A dnes 7-ročný sopliak, pravnúčik, mi hovorí Fricko. A rodičia sa tomu smejú. Nedávno mi vypil fľašu pneumolisínu. Spýtal som sa ho, prečo si to urobil? Čo myslíš, čo by povedal? Myslel som si, že je to rum. To by mal počuť Komenský. No, a keď mi ho dajú do opatery, ja sa veľmi nestarám. Pustím mu televíziu s hviezdičkou a nechám ho zízať, kým nezaspí. Aj tak z nich rastú len... Čo z nich bude? Zlodej a narkomani. Bude skúška, alebo nebude skúška? No prečo by nebola skúška? Nie, tu nováček. Neboj sa, nováček príde. Nepríde. Nestaraj sa, priprav sa. Som pripravený na všetko. No, vidím, máš novú košeľu. Mám. Na pianíno sa pivo nekladie. Počuješ, na pianíno sa pivo nekladie. Ja, aha. Aby mi ho nevypil. Atko, dlho budeme čakať. Kým nepríde. Nepríde, stav sa. Ha, ha, okolko. Nepríde a prišiel. A vieš, prečo prišiel? Pretože naša kapela to nie je obyčajná kapela. Silvis resonant dulcia carmina. In silvis resonat dulce carmen. Dulcia carmina. In silvis resonant, in silvis resonant,
Dulce Carmen. To je zázrak. To je niečo medzi nebom a zemou. Preto sme tu. Všetci, zatiaľ čo tí ostatní, sú už mŕtvi. Čo ti povedala? Helmínka? No? Že ma bude čakať. Poprvý raz, čo nekričala, len sa za mnou tak smutno díval. Asi ma má naozaj rád. Tak to by sme mali. A teraz to prekvapenie. Aby ste vedeli, že myslím na všetko. No to to. Aby bolo všetko, ako budete. Ado, Pintias, Šána. Väčšie nemali. To boli posledné štyri. Šána, predvečer. Ty vyzeráš ako Mori Chevalier. Odzadku. No aj ty sa predveď. Nech sa tiež zasmejeme. Nehnevaj sa, Peter, ale ja si myslím, že by sme teda ako nemali z toho to robiť estrádu. Táto naša slávnosť by mala mať teda ako taký lepší ráz, nie? Vážnejší. No, na tvojom mieste by som o vážnosti nehovoril. Co tým chceš povedať? Tak a teraz si to, priatelia, vyskúšame. Dnes to musí byť lepšie. Ne, počkaj, čo ty chceš povedať? Že niekto má rád pivo a niekto kvety. Aké kvety? Orchidei. Tak ja mám rád orchidei. No, tak teraz to už vieš, nasaď si klobúk a ideme. A nestržuj. Ja nestržujem, Šána, ja len neznášam demagógiu, vieš? Ja zlodejov. Tak dosť! Brkni mi tam máčko! Tak ja som zlodej! Ja som podľa teba zlodej! Tak dosť! Pindia sadnúť, Šána mlčať! Prepáč, povedal, že som zlodej! Ale pokojne si sadni! Dnes sa to tak neberie. Nie, prepáč. Dnes ľudia kradnú všetko, čo vidia. Kvety to sa ani neráta, pravda. Nie, poriadný cenný, že... Prepáčte, vážení. Kým sa mi Šána neospravedlní? Ja nehrám. A toto je hovor! A ma nechceš zabiť! Nekrič, prosím ťa, Beďar, nekrič! Pinťa si sadne, Šána sa ospravedlní, predsa ťa nezabijú. Tak ty si nesadneš? Ty sa neospravedlníš? Tak ja mám voľačo poviem. Ja mám voľačo poviem. Nech prasknú ti cievy a si hotov. Nech mi všetko popraská, nech to na mieste skapeň. Ja vám to poviem. Utrácam tisíce, okrádam vnúčence, aby som vám urobil radosť. A vy sa správate ako otroci a hulváci a ja neviem prečo. A ja som mal veľké ideály. Keby som nemal rodinu, deti, povinnosti, tiež by som dokázal v živote viac ako získať dva infarkty a zostarnúť pri hlúpej kalkulačke. Ale to vy nikdy nepochopíte. Pre vás zostane Beďar Nekolný raz navždy repetenta, reparátnik. Ale ja na vás kašlem, vy bifľoši. Mizerný, namyslený, dám vám 5 minút, tak sa nedohodnete, rozpustím kapelu a idem domov. Hotel si zaplatíte sami. Pane Bože. Pane Bože, čo je to s vami? Chlapci. Gaštany kvitnú. A vy sa hádať. Čo ak sa naposledy pozeráte na tú krásku? Tak čo, Šána, nechceš Pindiasovi niečo povedať? Nech si sadne. Pindias, prosím ťa, nechcel by si sadne.
nazírat na tebe, Šáne. Ja sedím. Tak ty sa neospravedlní. Ospravedlní sa. Sadni si. Šána, pindia čaká. Stačí jediné slovo. Tak ja o nejakú láskavosť nestojím, ne? Tam, kde začína bezcharakternosť, tam končí dorozumenie. Ja som ti podal ruku, Šána. Ty si mi naplil do tváre, čo si chcel, to budeš mať odteraz medzi nami dvomi. Nič neplatí. Adam, prosím te. Zavolaj Vedera, ja som pripravený. Ďakujem ti, Pinde. Si zlodej a luhár. Tak. Mne to vyhovuje, súdruh. Zídeme sa o 2 hodiny. Tak. Pozriem sa za ním. Dal som si vyhľadiť zvrchník, musím si ho rozbiehnúť. Tam vidíš? Pozri sa. Mestečko na dlani. Krásny výhľad. Každú nedeľu, keď je pekne, si sem sadnem. A pozerám sa dolu na tie staré domy. Na tých mojich rodákov. A myslím na to, ako čudne žijú. Ako sa hádajú, ohovárajú. Závidia si. Pechoria sa. Chamtivo hrabú. Ako by ani netušili, že každý z nich ma bude skôr či neskôr potrebovať. Vždy sa mi chce odtiaľto na nich zakričať, tak aby to všetci počuli. Ľudia, zastavte sa na chvíľu a zamyslite sa. No vidíš, také hlúposti mi chodia po rozume, najmä keď si vypijem. To nie sú hlúposti. Pozri, v tom domčeku, pri tých vysokých stromoch, som sa narodil. Tam zomrel deduško, aj otecko. Všetci tu ležia. Ado, tebe sa odtiaľto nechce odísť. Nie, to nie. Len ti chcem povedať, že tam dolu, pri rieke, v tých úzkých uličkách, je celý môj život.
Ale ja prídem. Chcel som ísť hneď, ale musím vyprevadiť mladého bambáska. Zomiera, vieš? No ja vravím mladý a on už má cez 60. Uznáš to, nemôžem odmietnúť. Chápem. Vravíš to tak smutno a to ma mrzí. Ja prídem, keď všetko zariadím, keď ma tu už nebudú potrebovať. Príď. Keď v tomto krásnom meste prestanú ľudia umierať. Ani sa nenazdáš a zapískam pod tvojim oknom. Tak ako bola kedy. Ani neviem, že si na mňa pískala. Pískala Landulka veľa razy. Ale ty si nepočula. No, vidíš, teraz pískam pod tvojim oknom ja a ty nepočuješ. Počujem, Andulka. Počujem. Na ľudskú bolesť som vnímavý. Ja prídem. Pozri mi do očí a povedz, že mi veríš. Ty vieš tak krásne lúhať, že ti nemôžem neveriť. Takže príde. Keď mi pustíš ruku, tak ťa objímem. Poďakujem sa ti za tú nádej, čo si mi dal. Aj keď neprídeš. Ty si bol vždy nádherný chlapec. A ty, Andulka, ty si bola vždy ohromne múzická. Tu sú, Andulka. Tu sú. Pozri sa. Poď, poď. Posledné prázdninové dni mi matka pripravila prútený kufor a vyprevadila ma k vlaku s bratom Jozefom, ktorý neskôr zomrel 21-ročný na španielskú chrípku. Odišiel som z rodnej dediny, kam som sa už nikdy nevrátil. Prišiel som v krásnom slnečnom dni a prvý raz som uvidel mesto, ktoré sa stalo mojim osudom. Mesto mojich mladíckých snov. Blažený kút, kde striebor... kde strieborný vietor povieval zástavami mojej mladosti. Páni, kde... v hliadke sa tancuje, nič sa tam nezmenilo. Objednal som si tam izbu, vedel, potreboval by som pôžičku. Sedni si a počúvaj, pindia sčíta pamäti. Stačí mi 500, ak môžeš mi požičať. Nemôžem. Tak prepáč. Čítaj. Vlažený kúr, kde strieborný vietor povieval zástavami mojej mladosti. Chce si niečo so mnou zahrať karty a do... Daj mi pokoj. Beďar. Poď si vyžobrať, to máš istejšie. Čítaj. Ale prečo? Prepočte, nie. A čo ty, pindia, si ešte bojíš? Nie, ja sa nebojím. Tak si zahrajme. Pindia, nehraj. Mám 400, koľko máš ty? 1200 korun. Pindia, neblázni. Chceš bank? Mne je to jedno. Vezmi si ho, aspoň nebudem mu hocť švindľovať. Bank mám ja. A bude ticho. Koľko kvopok? Jedno. Najmenšia stávka 100 korun. Koľko si povedal, že máš peniazy? 400. Áno. Tak ja sa stavím o tie 400. 1, 3, 4, prosím. Ja mám. Dolníka, ty máš. Esce. Ďakujem. Hráme ďalej. Všetko je moje. Už nič nemáš, prepáč. Už nič nemáš. Stavím sa o túto košelu. Cena na 200 korun. Na to nepristup. A v čom chceš hrať na večierku, keď náhodou prehráš? Mám ešte starú. No, tak.
Hráme ďalej. Prepač, prosím, koľko? No. Jednu. Jednu, nech sa páči. Na prvú posadíš? Tá je moja. Tá je tvoja. Ty máš devinu. Ja eso. Adam, mu nevezmeš košelu. Hráme ďalej. Nie, najprv zaplať. Počkaj, počkaj, ja tie 200 za teba zaplatím, ale musíš prestať hrať. Brat môjho otca prehral v kartách celý majetok. Ado, buď taký láskavý, zachovaj hlboké ticho. Nech sa páči. Ďakujem. Sako, cena 800 korún. Vyňa z neblázni. 600 korún. Ale nechceš ho predsa obrať do noha. Hráme ďalej. Tak prosím, koľko klopok? Jednu, ale poriadne zamiešať. Nech sa páči, prosím. Vážený, ešte. Tak tomu postavíš, prosím. Tá je moja. Tá je tvoja. Ty máš horníka. Ja mám kráľa. No vidíš, a Sako je v ťahu. Hráme ďalej. A on ti to Sako vráti. Pindia, spravda, vrátiš mu to Sako. Kašlem mu naň. Hodinky. 300 korún cena pre súdruha. Súdruh neberie, pane. Vždy si bol sredom. Tak dosť! Šána, vážne, prestaň. Áno? Hodinky nechce. A čo to pánky? Aby si mohol stále kráčať predu ľava, a predu ľava tiež nie. A čo táto fotografia kurandovej? Som na nej cňou ešte predtým, ako si vyviedol to svinstvo. Berieš? Na koľko si ju ceníš? 1000 korún. A však spôsobek. Za jednu fotku ty si blázon. Je to jediná fotografia kurandovej, ktorú má. No tak, dobre. Prosím. Koľko klopok? Jednu, ale poriadne zamieša. Račte, prosím. Sa práči. Tá je moja. Ty máš kráľa. I smiacho, tou putickou bradou dívalí se. Je pane za mnou a volá... A ja mám ješo! Ale voláre, Šandrochu. Svinia. Pindias. Tak toto si nemal, Pindias. Toto nie. Už nič nemáš, za čo chcem hrať? Pokorná dobu. Nie je tvoja, nemôžeš sa o ňu staviť. Ju nedávam do stavky. To pre hrahu vstúpi! Kalik rozdádok! Nie, ja nie, človek sa nemá zahrávať zo súdom. A to prosím, rozdaj karty. No, dobre. A nemám to zamiešť? Nie, urob dve kvopky. Urob dve kvopky. Dobre. Táto je väčšia, na tom nezáleží. Nie. Vážne, prosím. Štefarón, políš. Prepáč, ja až po cede, pane. Tá je moja. A tá je moja. Obrať karty. Obrať karty. Dobre. Devina. Druhú. Tiež devina, nerozhodne, má vás obidvoch rád. Nové kôpky. Ale prestaň, osud prehovoril, tak čo ešte chceš? Dohrať do konca, nové kôpky! Nové kôpky. No sú nové kôpky, čo chcete ešte od mňa? No prosím, radšte, volíte, prosím. Prepáč, pane, ja som vždy dávno prednosť tebe, takže nech sa ti páči. Má strach. Máš aj ksemenský. Ja, z teba. Nie, zo seba. Ja. Tá je moja! No, a tá je moja! Nie, ja zmením, ja! Nie, neprosím, neprosím, tá je tvoja, no. A táto je moja. Dobrať karty. Ktorú? Jeho! Kráľ. Moju. Esa. Žal ľuďové, pes. Ja
ja som vyhral. Deďar, ja som vyhral. A mami te pujela, jam te hodokorga. A mami te pujela, jam te nolo. Mal som ťa, dievča, rád už ťa má kamarád. Mal som ťa, dievča, rád už ťa nechce. Ja som vyhral, ja. Nechal som prestrieť pre všetkých. Veľa ich nepríde, ale každý tu bude mať svoje miesto. Kedy si budete prijať večeru, pane Kolín? O 6:00 začne večiero, potom prezencia, slávnostný prípitok. Áno. Pripravte večeru na 7:00. Áno, zariadím, samozrejme. Ja, vlak od Prahy je už tu, pane Kolín. Oznámte členom privítacieho výboru, aby ich vodili priamo sem. Áno, zariadím, samozrejme. No. Vyzerá to celkom pekne. Krásne, dúfam, že ty budeš predseda. Andrúka, neviem, či ti to povedali, ale toto všetko som zorganizoval ja. Stálo ma to 4125 korún 50 halierov. Povedal som chlapcom, že všetko zaplatí. Prvú noc som nespal, lebo ja som trochu škód, vieš. Žijem za 820 korún mesačne, ale teraz som šťastný. Ja ti mám takú radosť, že som musel zožrať dva nitroglyceríny. Ty si fantastický, zahrám ti tú tvoju, no. Už sa neviem dočkať, až vám s chlapcami zahráme. Neverili, že to dokážeme. Platiť aj večeru? Nie, nie. Dnešným obedom som uzavrel účet. Požičal som Adovi a zostalo mi akurát na pohreb. Ado. Priniesla som ti tie čierne topánky, prezuj sa. Predstav si, našla som ich v kamenolome. Tí cigáni ich tam asi zahodili. Alebo stratili, čo ja viem. Čo si, Helinka, čo si robila v kameňu? No, ty si povedal, že tam na človeka padá to nekonečno. Vieš, a ja som ti to nikdy nezažila. Ado, predstav si, ja mám v obchode inventúru. Čo? No, Ado, ale večer prídeš však, ja ťa budem čakať. Je, Ado, prídeš. Čak, prídeš, ja. No, prídeš. Hermínka. Andrúka, prosím ťa, nevieš, kde je Šána? Nie, nevidela som ho. Ja som mu priniesol to sako. Šána je u voliča. Dáva sa do gala. Ado. Bergman. Kto? Ado! Prosím. Zavaj. Bergman, vítaj, poď. Vítajte. Ado. To je Pingas, čo je Maria. Chlapci, ahojte. Idem prvým vlakom 300 km a v Prahe trčím 3 hodiny. No to sú mi dnes cestovné poriadky. Pozrime sa, ďalšia musketierka. Andrúka Ličmanová. Ličmanová. Ale, chlapci, neverím som, že vás ešte uvidím. Ale no, nepláč. Už si veľký, to sa nepatrí. Naldo, vyzeráš dobre, tak mašinu, Peďa, vás už tak. Tak, poďme za mnou. My máme s Jozefom spolu, tak, ako na internáte. Jaj, chlapci, či som šťastný, že vás opäť vidím. Prosím. Tady ste v recepcii. Ja pozaj bol som za bratom, povedal, že deti vám nepredajú, že si to zariadili. Brat už môže pokojne zomrieť. Ale ja... Ja vám ďakujem, pánova, ja vám ďakujem. Viete, vo vás je niečo také, v tých vašich očiach taký mier, také porozumenie. Človek má pocit, že sa mu s vami nemôže nič stať, aj keby zomieral. Čo zle správy? Kurandova nepríde.
Čenovidová, to bola taká... Aha, taká pehatá, čo? Ale spievala ako Slávik, ako Slávik, ako Slávik. Šána sa ešte stále nevrátil. Nie. Pindias, musím ti niečo povedať, ja to prosím tam uvedť. A to, samozrejme. Pindias, som starý služobník smrti, ale toto nám nemala urobiť. Maruška Kurandová zomrela. List do jej brata. Zomrela pred 3 týždňami. Chápem ťa, Pindias. Chápem. S každým mŕtvým odchádza aj kus z nášho života. S Kurandovou odišla tvoja, aj Šánova mladosť. Navždy. Už prišla? Nič mu nepovedz, ja mu to poviem, áno? No prišla, alebo nie? Nie, ešte neprišla. Ešte neprišla. Kde si kúpil tie krásne kvety? V parku pri fontáne. Dal som si 2 frťany na guláš. Chcel som na ňu počkať na stanici, ale potom som sa narakal. Budeme musieť začať, ostatní hneď prídu. Výborne, ja na ňu počkám. Ne, nechoď nikam, prosím ťa, Pindias sa bude hnevať, zostaň. Dobre. Šána, ja som ti priniesol to sako. Ješo. Lebo pítim s kobranou divalíce. Dve panienky za mňa. Pošelu máš v skrini. A peniaze ti vrátim. Strej divotu. Chcel by som ti niečo veľmi... No teda, Jozef, to nie je pravda. Ty si sa vôbec nezmenil. Alebo profesor Majer. Profesor Majer. Keby ste aspoň hrali tú ušľachtilú hru Lawn Tennis a nehodovali surovej hre Sogenante futbal, potom by som zikr nemusel použiť infertovanú fetu. Ak budete takto pokračovať, Eskonder, čas vojny! Výborný Jozef! Myslím, že už by sme mali začať. Peďareši chvíľu, ja z Ostravy, vláda si mešká. Dajte kvety do vázy, ale sačkaj si. Nie, daj sem. Peďar, dáme ich na miesto kurátora. Myslím, že najskôr bola prezencia. Chlapci, na začiatku bývala vždy modlitba. To je pravda. A pacionis nostras quesumus domine, aspirando preveni, et adiuvando prosequere, ut cumta nostra oratio ed operatio, arde semper incipiat, et per te certa finiatur. Školský rok 1921-22 v 8. A triedy klasického gymnázia ukončilo ústnou maturitnou skúškou 12. a 13. júna celkom 15 žiakov, z toho 5 s vyznamenaním, 7 všetkými hlasmi a 3 väčšinou hlasu. Boli to títo žiaci. Antoš. Tu. Bergman. Tu. Böhm. Chýba, padol na barikádach. Císar. Nemáme o ňom nejaké správy. Drvota. Chorý. Iktus. Necháva pozdravovať. Fröhlich. Chýba, koncentračný tábor Terezín. Hartmann. Zomrel v roku 1958. Junková. Emigrovala v 1950. do Portlandu, štát Oregon. Kútecký. Chýba. Padol v bitke pri Sokolove. Kurandová. Písala, že príde. Nepríde. Maruška Kurandová. Pred mesiacom zomrela. To je list do Debra. Odpust, Šána, neodvážili sme sa ti to povedať.
Ľutujem, Šála. Veľmi ľutujem. Ale my musíme pokračovať. Ličmanová, tu. Nekolný, tu. Nováček, tu. Bittner, tu. Šandroch. Šandroch tu. Uctíme si pamiatku mŕtvych spolužiakov. Priatelia, pripíme si na našu mladosť. Pripíme si na spomienky. Pripíme na život. Gaudeamus igitur. Juvenes dum sumus, gaudeamus igitur, juvenes dum sumus, post jucundam juventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos A teraz, drahí priatelia, vám zahrá študentská kapela pod vedením Bedricha Nekolného. Vám všetkým, ktorí ste niesli, aby som tak povedal, čistú zástavu našej mladosti po dlhej ceste života. A aj tým, ktorí po tejto ceste nedošli. Peter, prosím ťa, nehnevaj sa, ja musím ísť za ním. Pindias, ale chlapci, počkajte! Šána, Pindias, musíme hrať! Musíme hrať! Niečo povedal. Celý svoj život som zbieral chrobákov a motýľov. Celý svoj život som sa učil im rozumieť. Ty, Beďar, si nezištne a obetavé zozbieral naše spomienky a dokázal si, že rozumieš ľudským srdciam. A ja ti za to v mene našej 8. A z celého srdca ďakujem.
Ďakujeme, Beďa. Ďakujem. Ale keď nebudeme hrať, tak všetko bolo zbytočné. Som, že budeš zvoniť. Vtedy sme zvonili obidvaja, pamätáš sa? Vtedy nám bolo lepšie, pravda? Choď preč. Vtedy na tomto mieste sme si slúbili priateľstvo na celý život a ty ma vyháňaš. Maruška je mŕtva, už nemáš nikoho, len mňa. Nikoho nepotrebujem. Potrebuješ, ale nikdy si to nepriznáš. Hanbíme sa za to, čo je v nás čisté a dobré, a keď sa konečne odhodláme, je neskoro. Ja ti to ale napriek všetkému poviem, pretože my dvaja sa dnes asi vidíme naposledy. Mal som ženu, rodinu, priateľov, ale za to najlepšie, čo vo mne je, vďačím tebe. Je to čudné, prečítal som stovky kníh, tisíce prekrásnych myšlienok, všetko som zabudol, ale to, čo si mi povedal ty, nikdy nezabudnem. Ty mi nič nepovieš? Zomrela. Zase ma zradila. Nezradila, nemohla prísť. Keby si bol býval vyhral ty, tak by prišla. Vždy si mal šťastie. Šťastie, prosím ťa, to je to, čo človeku najviac mi chýba, čo ho obchodí. A mňa toho tiež veľa obišlo. V živote som mal jedno velikánske želanie. O tom si mi písal. Pravil si, že si moje listy nečítal. Tak ty si ich čítal, ty si ich predsa len čítal. Ty si ich čítal a nikdy si mi neodpovedal. Čo som ti mal písať, že som v kýbli si vedel? No, chcel som ti pomôcť. U teba nič nepotrebujem. Prečo? Teraz je to jedno. Nie, nie, ja to chcem vedieť. Prečo? Prešustroval som život. Áno. Chcel si študovať medicínu, tak veľmi si sa tešil a potom si do Prahy vôbec neprišiel. Prečo, Šána? Kvôli Maruške. Pohádali sme sa. A keď si ju prehovoril, aby s tebou vyšla do Prahy, zostal som z trucu doma. Do Prahy som sa už v živote nedostal. Teta mi nastrčila do cesty skvelú partiu. Oženil som sa so Zlatnickým krámom. Vy ste vytiahali skripta a ruletu. A bolo po ideáloch. Šandroch revolucionár, ktorý chcel pretvoriť svet, behal okolo pultu so zlatým obojkom na krku. Žena sa mi kurvila. Deti som nemal ani domov, len peniaze, tak som ich utracal v kartách. Potom nám kšeft zobrali, žena mi ušla. Nesúhlasil som s rozvodom, napísala na mňa udanie, zohnala si akéhosi svedka. Zo mňa urobili asociálny živel. A potom som sa už len klzal z kopca. Až keď prišiel list od Beďara, spomenul som si na mladé časy. Napísal som Kurandovej pozdrav z domova dôchodcov. Ona mi odpovedala. A ja som začal veriť, že z toho mála. Aspoň dačo by sa mohlo vrátiť. Buď zdravý, pozdravuj chlapcov. Nepôjdeš so mnou, Šána. Keď raz prehráš život, si trop až do smrti. Nikdy si nebol šťastný. No, si dva razy, keď mi otec kúpil prvé dlhé nohavice a keď si sa so mnou rozdelil o ten párok a povedal, že si môj kamarát. To stále platí. A bude platiť, kým budem naživý. Ja som tvoj kamarát.
Človeče, veď ja som sa kvôli tebe naučil aj po švédsky, aby ti nebolo ľúto, že si nejakého Švéda nestretú, až sa nemáš s kým pozhovárať. Rúlik, ace, što detil, tak nike bráno sa dák. Povedz aj ty niečo, nech si zakonverzujem. Nuti gerni ad go. No vidíš, to je... Čo si to vravil? Mlčte, odíďte. Rozumiem, ja pôjdem. Veď som ťa chcel upozorniť, že máš rozviazané topánky. No, rozviazané ich mám náročky opuchli mi nohy. Prečo si ich na chvíľu nevyzuješ? Ja sa vyzujem, už sa neobujem. No tak pôjdeš bosý, ak chceš pôjdem s tebou. Ty by si šiel so mnou po námestí bosý? Šiel, šiel. O tomto čase sme už dávno chodievali bosý. Šána, všetko sa nám vracia. Vyzuj sa, prosím ťa. Vykašli sa na ľudí, vykašli sa na celý svet. Ale vyzuj sa, uvoľni sa, prosím ťa. Šána. No tak vidíš. No. Tak všetko je tak, ako voľakedy. Trochu sme zostárli, ale ináč je všetko tak, ako prv. Mesto, zvony, my dvaja, aj ten nápis. Vivos voco, mortuos plango, živých volám. Zvolávam, v príjme volám, v oktáve zvolávam. Áno. Živých zvolávam, mŕtvych oplakávam. Budeme zvoniť, aby sme nemuseli plakať, čo? Plakal by som. No už neviem plakať. Zvoniť by mal ten, koho mala radšej. Mala nás oboch rád. No dobre, ale teba väčšmi. Ty sa vôbec nezmenil. No ani ty, prečo tak rozumieš. Ty plačeš, Šána. Ty plačeš. A teraz vám zahrá študentská kapela pod vedením Bedricha Nekolného. Krásne, prosím. Sadnúť, pripraviť sa, kapela A2.